Ochutnávam lososa a dám pár zaujímavostí, čo veľa ľudí ani netuší. Vedeli ste, že farba lososa nie je sfarbivá? Keby ste chovali losos niekde v rieke, tak by mal bielu farbu. Perfektná. Ale tým, že on pojeda rôzne kôrovce, ako krevety a hlavne kryl, tak získava tú výrazne oranžovú farbu. To je nádhera. A tie vlákna. Fúha. Ježiš, aby mi to nepadlo. Je to lahôdka. Toto je fakt, že prémiová kvalita. Ja mám radšej udené, ako čisto len slané. Sos je dravec a rodí sa v rieke. Niekoľko rokov tam žije. Potom ide do mora a naspäť sa vracia. Späť do rieky. Za mňa 10 bodov z 10. Určite.